Do takéhoto magického kruhu si uhačkujeme 2 reťazkové očká a 14 dlhých stĺpikov. Jeden, dva, tri, stiahneme si kruh takto a spojíme pevným okom do reťazkového očka. Urobíme si zase 2 reťazkové očka a do každého dlhého stĺpika uhačkujeme 1 dlhý stĺpik. Zase to spojíme do reťazkového očka pevným okom, 2 reťazkové očka a do tej istej medzery si uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky. Vynecháme 1, 2, 3 a zase do medzery 3 dlhé stĺpiky. Vynecháme 1, 2, 3 a zase 3 dlhé stĺpiky. Ostali nám 1, 2, 3, spojíme pevným okom v reťazkovom očku. Raz, 2 a zase to isté. 2 dlhé stĺpiky a do každej medzery 3-krát dlhý stĺpik. Takýmto spôsobom si uhačkujeme celkom 7 riadkov. Čiže ako môžete vidieť, ja už mám 7 riadkov uhačkovaných. Premerám si, či to stačí na moju pomadu. Ak áno, že stačí mi takáto dĺžka, tak to uzavriem. Ak nie, môžem si uhačkovať ešte 1 riadok naviac. Čiže spojíme si pevným okom. A teraz si urobíme reťazku na zavesenie približnej dĺžky, ako budeme potrebovať. Takto prácu odložíme a keď budeme mať hotovú hlavičku, tak potom si to prevlečieme a uzavrieme. Opäť začíname magickým kruhom, do ktorého si urobíme 2 reťazkové očká a 8 dlhých stĺpikov. Stiahneme si kruh a spojíme do reťazkového očka pevným okom. Robíme 2 reťazkové očka a teraz budeme do každého dlhého stĺpiku z predchádzajúceho riadku háčkovať 2 dlhé stĺpiky.
posledný dávame iba jeden, keďže máme reťazkové očka ako náhradu. Spojíme pevným okom, urobíme 2 reťazkové očka a teraz budeme háčkovať tak, že uhačkujeme jeden dlhý stĺpik a do ďalšieho 2 do jedného. Budeme striedať jeden dlhý stĺpik a do ďalšieho 2. Spojíme pevným okom 2 reťazkové očka a teraz budeme 2 dlhé stĺpiky do jedného samostatne a 2 do tretieho spolu. Čiže máme 1, 2, 3 a 2 spolu. Už len jeden, alebo máme tam reťazkové očka ako náhradu. Spojíme pevným okom a takto sa nám pekne tvaruje hlava húbky. Teraz už budeme dávať po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Takýmto spôsobom si urobíme celkom ešte 2 rady, čiže po jednom dlhom stĺpiku do každého riadku očka. Čiže posledné sem a spojíme pevným okom. No vidíme, ako sa nám to pekne tvaruje. Urobila som ďalší riadok dlhých stĺpikov. Teraz si primerám, či mi hlavička postačuje na nohu. Pokiaľ som spokojná s dĺžkou, urobím dookola ešte jeden riadok polodlhých stĺpikov, aby sa nám to pekne uzavrelo. Čiže nahodím do každého a prevlečiem cez všetky 3 priadze nitky. Čiže toto je môj posledný stĺpik. Teraz ho už nebudem spájať do reťazkového očka, ale ukončíme ho takto. Priadzu si odstrihneme, takto si to vytiahneme z toho očka. Navlečieme do ihly a ideme takto. Cez tieto 2 prevlečieme a vpichneme, to bolo vidieť, tu do stredu tohto posledného očka.
Tým pádom vidíte, že sa nám to pekne uzavrelo. Nitku zapošijeme, aby sa nám to nerozpáralo. A teraz ideme naspäť k spodku. Čiže tú reťazku, čo sme si pripravili, prevlečieme cez vrch hlavičky. Opatrne, aby sa nám nerozpárala. Mám tu dlhší koniec. A zase naspäť. Podľa toho, akú dĺžku chceme, buď ešte urobíme zo pár reťazkových očiek. Ak nám to stačí, tak si to prichytíme, prihačkujeme na druhú stranu oproti. Tým pádom máme hotové. Môžeme si to ešte ozdobiť. Takže tu je hotová. Vytiahnem